Vítajte pri 7. dieli nášho seriálu Ako zariadiť spálňu snov. V dnešnom dieli vám ukážeme naše predajne, konkrétne tú bratislavskú, a potom sa vydáme na montáž do Žiliny, konkrétne k pani Boroňovej. Poďme na to. V dnešnom dieli vás naskok vezmeme na Zlaté piesky do našej bratislavskej predajne. Naša predajňa sa nachádza na Studenej 4B v dome nábytku Styla, ktorá je súčasťou Shopping Palace. Potrebujete pred kúpou nábytku kompletné poradenstvo? Alebo potrebujete len doladiť farebný dekor? Páčilo by sa vám, aby realizácii predchádzal aj bezplatný 3D návrh? Ak ste na ktorúkoľvek z týchto otázok odpovedali kladne, tak nás neváhajte čo najskôr navštíviť. Sme tu pre vás 7 dní v týždni od 10. do 20. No ale teraz sa už presuňme severnejšie na montáž. Perla na váhu, štvrté najväčšie mesto Slovenska, miesto ďalšej vúcervy z montáže, tým všetkým je dnes Žilina. Dnešná montáž prebehne v novovystavanom bytovom dome v mestskej časti Vlčince. Vynáška na 10. poschode bola prvou zaťažkávacou skúškou pre náš montážny tím. Dopadla na výbornú. Tri vstavané skrine, komoda, posteľ s nočnými stolikmi a roštom, to všetko už čaká na svojom mieste na zloženie. Teda okrem komody. Tie dodávame pre väčšie pohodlie našich zákazníkov už zmontované. Pani Boroňová pri zariadovaní domácnosti dbala okrem dizajnu nábytku aj na jeho funkčnosť. Konkrétne na dostatok úložného priestoru. V prvej veľkej skrini sú teda 4 predely, kde môžeme vidieť kombináciu poličiek, vysení a zásuviek. Vnútorná zástavba je v ľadovej bielej, rovnako ako aj dvere. Do rovnakého dekoru zákaznička ladila aj posteľ Katka s úložným priestorom, ktorú pre chýbajúce zábery montáže uvidíte až pri dokončenom projekte. Dvere na skrini sú ešte doplnené matným lakobelom, ktorý skrini dodá potrebnú dávku jemnej elegancie. Posuvné dvere sú zasadené v kolajničke, tu máme hotovo, na rade je skrine číslo 2. Tá je totožná s prvou skriňou v spálni, teda aspoň čo sa týka počtu predelov a rozmeru. Vnútornú zástavbu zákaznička opäť prispôsobila svojim predstavám. Je menšia vstavaná skrine na chodbu, ktorá bude okrem svojej funkcie spĺňať aj funkciu zrkadla pred odchodom z bytu. Vo vnútri sú v tomto prípade len dva predely, vyplnené poličkami, ktoré budú slúžiť najmä ako odkladací priestor na topánky. Tu by som ale už rád odovzdal slovo pani Boroňovej, ktorá má k dnešnej montáži takisto čo povedať. Nech sa páči. Tak v prvom rade som pozerala na internete postele, ktoré by vlastne splnili nejakú moju predstavu. Našla som wood service, postel, veľmi sa mi páčila. Nevedela som teda, čo sa bude dať ešte podľa mojich predstav. Navštívila som predajňu v Žiline, kde vlastne som videla množstvo výberu dekorov, rôzne druhy odtieňov. Dalo sa vlastne všetko spraviť na mieru, či skrine, komody, postel, nočné stolíky, tak sme sa rozhodli, že teda všetko zoberieme z jednej firmy, že si to dáme aj zmontovať, vyniesť. Vlastne montážníci to vyniesli, zmontovali, dokonca našli sme poschodie, bez výťahu, super. Takže preto sme sa rozhodli všetko v jednu. Určite by som wood service odporúčila ostatným zákazníkom, čo sa týka materiálov, na mieru výroby, fakt veľký výber dekorov, montáže, výnosu, dopravy, určite. To bolo zo 7. dielu všetko. Ak sa vám naša práca páči, nezabudnete ju podporiť lajkom, zdieľaním a odberom. Zvedaví sme aj na vaše názory v komentároch. Mimochodom, ak podobnú prerábku zvažujete aj vy a zaujímala by vás zľava poskytnutá za takúto videomontáž, neváhajte nás kontaktovať do mailu, ktorý je v popise videa. Tešíme sa na vás. Majte sa.